15. narodeniny sú v živote človeka dôležitým medzníkom. Dostáva občiansky preukaz, spoločnosť ho už nepovažuje za dieťa a pred sebou má veľa plánov a nesplnených snov. 15 rokov existencie nedávno oslávila aj súkromná stredná umelecká škola animovanej tvorby v Bratislave. Oslava narodenín školy bola zároveň oslavou životného jubilea jej zriaďovateľky. Zablahoželať prišli aktuálni študenti, absolventi i veľa priateľov a fanúšikov školy. Program otvoril operný spevák Ján Babiak a zaujímavé čísla si pripravili aj samotní študenti. Najkrajší kút šíro v svete je moja rodná zem. Zelený sad plnom kvete je moja rodná zem. Čierne hory píše stoja, až sa nebies dotýkajú. Vierka moja drahá, spolužiečka moja, za všetkých, ktorí sú tu, aj ktorí tu nemôžu byť, ti zo srdca blahoželám. Vieme a cítime, že táto škola nás vypraví do kútov sveta tým správnym smerom. Drahá pani riaditeľka, učiteľský zbor, drahí rodičia a spolužiaci. Ako noví pútnici sme si pre vás pripravili program a dúfame, že sa vám zapáči. Prajeme príjemný kultúrny zážitok. Naša duša, vami vedená, jak návesačná šírim svetom šla. Generálna riaditeľka a zriaďovateľka pred 15 rokmi otvorila dvierka súkromnej strednej umeleckej školy, bez ktorej dnes by sme tu veru neboli. Ja som veľmi bojovala z celej sily, z celého srdca, aby sa tá škola narodila a veľmi som chcela založiť takúto školu hrou, prepojenia klasické animácie s počítačovou animáciou, prepojenia výtvarného umenia s technológiami, v tom čase absolútne nevydané. Takže, a že som presvedčila ako človek z ulice všetkých ľudí na Krajskom školskom úrade a ministerstvo školstva bez žiadneho úplatku. To snad zázrak sa stal. Tie začiatky boli naozaj ťažké, ale 15 rokov to sú aj krásne chvíle, aj ťažké, ale blaží to tu človeka niekde, že dobré veci sa predsa len daria, keď sa človek nedá a ide to. Proste nedať sa a prekonávať prekážky, robiť na sebe, odovzdávať čo najviac aj tým študákom. Nie len tie vedomosti, ale jak som spomínala, ale aj kus svojho srdca, lebo to je všetko dokopy. Školu robia študenti a ja tu vidím dneska veľkých pánov umelcov, ktorí boli kedysi detky tejto školy. Čo by ste zaželali škole do ďalších rokov?
Myslím si trošku boom aj do medzinárodnej pôdy, lebo škola má odborné a technologické kapacity, ktoré sú jedny z najvyšších úrovní v celej Európe. Asi myslím, že je to brána do Európy. Počas slávnostného večera škola ocenila 10 pedagógov za dlhoročnú prácu a prínos. V našej škole by som zaželal všetko len to najlepšie zo srdca a z lásky, aby sa aj naďalej držala tak, ako sa držala doteraz a prajeme len všetko len to najlepšie. Želám škole, aby ešte dlho takto trvala, aby mala veľmi úspešných žiakov, ktorí budú prezentovať v zahraničí aj u nás. Ja by som chcel zaželať hlavne veľa úspechov aj do budúcnosti. Našej škole nech sa teda darí a som naozaj rád, že tu študujem. Je to perfektná technológia na splnenie všetkých našich túžob a prajem všetko dobré. Do ďalších rokov želáme všetko najlepšie aj my. Silvia Šeptáková, Televízia Bratislava.